Ak sa modlíš k Bohu, no a touto modlitbou si chceš pritiahnuť niečo do života. Zamyslel si sa už niekedy nad tým, odkiaľ počúva Boh tvoje modlitby? Je to azda z korún stromov, či sa trávi na zemi? Odkiaľ môže počuť tvoju modlitbu? No, nie je to ani z neba, ani zo zeme. Boh počúva tvoje prosby a modlitby zavnútra tvojho srdca. To znamená, v akej frekvencii máš tvoje srdce nadstavené, taký bude aj výsledok modlitby. Ako zmýšľaš o samom sebe? Hovoríš sebe v negatívnom slova zmysle ako to, že som slabý či hlúpy? Alebo naopak, že som silný, som pripravený na to, aby som dosiahol v živote to, čo skutočne chcem.